za ten týždeň. Takže ono to naozaj funguje, len treba vedieť, ako na to a treba chcieť. Dobre, tak ideme na to, že čo nás dneska čaká. Tak najprv nejaké pravidlá, to som chcel, že pravidlá podnikania, ale však to uvidíte. Potom nejaký krátučký príbeh o mne, aby ste, alebo možno počúvate teraz, vidíte ma všetci prvýkrát, neviete, kto som, tak uvidíme. A nápady, čo s nimi? Hej, ste sem prišli každý po nápad za milión a napriek tomu, že sú bezcenné, tak s nimi treba veľa robiť. A to inšpirácia, výber a testovanie. A to vám všetko porozprávam, že ako by ste na to mohli ísť a tie kroky prvé, ako by ste mohli spraviť. No a odtiaľ to bude už na vás. No dobre, pravidlá hry. Otázka na vás. A niekto by mohol aj odpovedať tentokrát. Čo si myslíte, aké sú pravidlá podnikania? No, prvá odpoveď hneď správna. Keď som mal bonbon, tak ti ho dám. Hej, behneme, niečo dostaneš. A potom, teraz nebudeme ešte tu okolo. V podnikaní fakt nie sú. Ako je strašne veľa všelijakých biznisových pravidel, ktoré ako keby ľudia nasledujú, ale pre podnikateľa by to malo byť o tom, že vy si to vyskúšate na vlastnej koži. Je to pravidlo, ktoré funguje pre vás, alebo si ho chcete nejak pozmeniť. A naozaj, tí podnikatelia, ktorí sú úspešní, to robia. A ja vám dám len sem na inšpiráciu, neviem, či poznáte tieto tri knižky. Tieto dve, ten Rework a to Getting Real, sú od jednej spoločnosti. A oni sú veľmi inovatívni, je tam asi 20 ľudí alebo 30. A pracujú po celom svete, skoro vôbec nemajú meetingy a sú úspešní. Vyrobili napríklad, ne Bootcamp, ale jak sa volá ten Basecamp a ešte aj ďalšie veci. A sú strašne bohatí a zmenili úplne systém, akým sa podniká. To druhé, alebo to tretie, sorry, je od Tima Ferrisa 4-hodinový pracovný týždeň. On vám dáva úplne návod, ako za 4 hodiny do týždňa môžete naozaj zarobiť peniaze, ktoré chcete. Ale nie len tie peniaze, o tie peniaze tu práve nejde. V mojom prípade aj ten trošku nápad za milión. Ja neviem, či to chcete teda robiť kvôli tým peniazom, ale skôr sa mi páči jeho myšlienka a to je tá, že žiť ako milionár, ale nevyhnutne ním nebyť. Ej, lebo v dnešnej dobe nepotrebujete byť milionár. Poznám veľmi veľa ľudí, ktorí sú milionári a nemajú čas ísť pomaly ani na vecko. Lebo proste pracujú, lebo makajú 80 hodín do týždňa, také McKinsey style, že keď nezomriete, tak budete milionár po, neviem, 3 rokoch, 5, 6. Ej? A ono to nie je presne o tom. Ale toto vám rozhodne odporúčam, keď chcete vidieť, že ako to podnikanie sa dá zmeniť, a aj ten 4-hodinový pracovný týždeň napríklad, ten úplne skvele funguje, tam sú stovky a stovky case studies ľudí po celom svete, ktorí to naozaj zobrali a implementovali. Takže rozhodne odporúčam. Ďalej, toto nie je pravidlo, ale ako podnikatelia budúci, čo chcú realizovať nejaké veci, by ste mali fakt zobrať iniciatívu a pýtať sa. Proste rozprávate sa s niekým, tuto budete po spote networkovať trocha, sa pýtajte, čo robí, kde robí, ako robí, prečo to robí. Proste už iba naučiť sa ten zvyk, byť zvedavý a proste vypytovať sa stále, to vám veľmi veľa dá do toho života. A práve aj pri nachádzaní nápadov je to potom enormne dôležité. Druhá vec je odpovedajte, hej. Keď máte čo povedať, a väčšina teda podnikateľov má čo povedať, lebo veľa zažila, alebo sa aspoň snaží niečo zažiť, keď sa vás niekto spýta, no tak smelo do toho, proste musíte im povedať, čo sa snažíte spraviť a hlavne sa teda zase snažte niečo robiť, že nezostávajte iba pri tom nápade. No a ďalšia vec, to je, čo budem hovoriť aj k tým nápadom, je, že treba všetko zapisovať. Proste to sa vám možno nezdá, hej, a veľa ľudí s tým možno má troška problém, bo nie sme naučení. Už aj na škole, na univerzite to tak bolo, že bože, na čo si robiť poznámky, že však, veď ona to povie, niekto si ich spraví za mňa, ja ich potom niekde. Teraz dokonca kamarát z Austrálie robí biznis, startup, že predávajú poznámky iba čisto. A funguje to a zarábajú už teraz nejaké že tisícky dolárov mesačne, len na to, že na jednej univerzite predávajú poznámky. Takže, ale ten point pri tom zapisovaní je to, že keď si to nezapíšete, tak to stratíte. Proste 99% prípadov budete mať dneska nejaký nápad dobrý, budete počuť túto z toho networkingu, a odídete, možno ho ešte budete mať chvíľu v hlave, ale o týždeň nebudete ani vedieť, čo to bolo. Alebo máte nejakú superpower memory a to už zase ja do toho nevidím, lebo ja takú nemám. Dobre, v krátkosti o mne niečo. Takže mám 27 rokov, robil som pre 17 firiem teraz. Som taký troška jobhopper, lebo strašne rád skúšam nové projekty a
challengeujem sám seba a ste, není to úplne zdravé, ale je to zábavné aspoň. A býval som okrem teda Slovenska v Austrálii, v Amerike, vo Veľkej Británii a robil som aj niekoľko rokov v Rakúsku. Takže som toho robil veľa, ale to je jedno. A že som totálne hyperaktívny a to je to, čo som hovoril, že nie som zdravý. No a momentálne, čo robím, čo asi tiež neviete, je, že hlavne som zakladateľ teda spoločnosti Innocence, o ktorej vám ešte v krátkosti poviem. Robím marketing pre jednu austrálsku firmu. Keďže som tam býval, tak som si dotiahol klienta a to nás zatiaľ živí, ale už dúfam, že ten Innocence prebehne do toho. V spote teraz začíname mentoringový program, o ktorom sa dozviete čoskoro viac a bude to veľmi zaujímavé práve pre všetkých, ktorí sa chcú ako keby dostať vpred a chcú spraviť tie prvé kroky. A štartujem aj taký mini startup, o ktorom vám ešte poviem troška. A je to taký ani nie startup, lebo to je non-profit vlastne. No dobre. A teraz, čo je Innocence? Ja som sa venujem už asi 5 alebo 6 rokov inovačnému manažmentu, alebo manažmentu inovácií, hej. Že akým spôsobom vy dokážete vytvoriť produkt, ktorý bude naozaj spĺňať všetky kritériá vašich zákazníkov a dokonca ich ešte aj ako keby prekonávať. A my sme si stanovili túto s tým môjim tímovým kolegom Maťom práve takú víziu, že by sme chceli, aby každá firma v strednej a východnej Európe, ale hlavne teda počnúť od Slovenska, používala tieto metódy, lebo to sú všetko metódy, ktoré sa dajú naučiť a firmy ako Apple, Google a veľa iných ich proste používajú. A bohužiaľ, väčšina firiem ich nepoužíva. Nielen u nás, ale aj napríklad v Austrálii alebo v Amerike. A my tam vidíme proste ten gap, že keby ste sa to naučili, tak dokážete byť oveľa úspešnejší. A toto chceme my dosiahnuť a to bude na veľmi veľa času asi, veľmi dlho. A ten druhý projekt, čo som vám povedal, to keby ste chceli, tak sa môžete aj prihlásiť. Je to zatiaľ v takej úplne že mega beta verzii, alebo alfa. Dokonca, ale čo to bude robiť je, že ono to fungovalo super v Austrálii a preto som to sem ako keby doniesol, že to bude newsletter, ktorý vám každý mesiac dojde a budete tam mať všetky zaujímavé eventy profesionálne. To znamená, že či to bude hotspot, či to bude nejaký networking, či to bude niečo o programovaní alebo niečo kreatívne. Proste tam sa zahlásite, je to zadarmo, dojde vám to každý mesiac a či budete chcieť ísť alebo neísť, proste tam si to môžete pozrieť a budete mať všetko v jednom e-maili. Takže ak chcete, tak sa prihláste. Hovorím, teraz to funguje síce, ale nie je to úplne dotiahnuté, ale čoskoro to dotiahneme ešte ďalej. Dobre. Tuto tá pirátska vlajka, to som len chcel povedať to tým, že alebo teda to, že vy ste mali ísť vlastnou cestou. Nechajte si fakt kecať do toho. A keď chcete začať podnikať, ono je to strašne ťažké. Mne napríklad doteraz rodičia hovoria, že ty vole, ty prečo podnikáš? Proste, že však to ti robí zlé a máš veľa stresu a ja neviem čo. Veľakrát aj kamaráti mi hovoria, že ty blázni, že však čo tá firma, však taká tu ani není, tak prečo tu zakladáš, ako to nebude mať úspech, kto ti bude platiť, to ako si predstavuješ vôbec. A to ste kašlite na to, no choďte si vlastnou cestou. A to je veľmi dôležité, fakt nenechajte sa dotlačiť do kariéry 9 to 5. Je to síce ťažké a možno sa v tom človek zapadne a veľmi sa ťažko z toho vypadáva, ja viem, lebo ja som v tom tiež bol. Ale treba s tým proste niečo robiť a skúsiť nájsť ten vlastný, ako keby nevyšlápaný chodník. Dobre, toto už len úplne v krátkosti. Tu som vám hlavne chcel ukázať, že všetko je na niečo dobré. Tak ako sa hovorí, že všetko zlé je na niečo dobré, tak úplne všetko je samozrejme na niečo dobré, je to dobré. Ale naozaj, ak teraz keď spätne sa pozerám na každú z tých firiem, projektov, univerzít, tak vám viem povedať úplne, že ako z jedného som sa dostal vlastne k druhému, ako z druhého do tretieho. A ono to proste všetko spätne do seba zapadá. A možno aj keď teraz cítite, že v tej firme, kde ste, alebo tam, kde ste, že to nie je úplne ono a že to skúste sa z toho učiť. Proste napríklad, aj keď je to zlé, skúste to neopakovať potom, keď budete vy napríklad šéf. Skúste proste robiť veci inak. Hej? Dobre, interaktívna časť, aby som vás troška zobudil. Kto z vás tu už podniká? Dobre, jeho pár vás je. Ty, čo nepodnikáte, čo si myslíte, že aký je rozdiel medzi podnikateľom a zamestnancom? A skúste niekto odpovedať, to by som fakt uvítal. Odvody. No dobre, dobrá odpoveď. A ešte, čo by to také mohlo byť? Hocičo, fakt uvítam úplne, hocičo. Motivácia, čas, ešte. Zodpovednosť, v akom zmysle? Podnikateľ
zamestnanec môže odísť. Vieš, SROčka tam ručíš do 5000, to je, ktoré väčšinou inak SROčky už v dnešnej dobe ani nemajú. Takže to je také, ale jasné, ako všetky tieto odpovede boli viac menej relevantné, lebo každé do toho zapadá, ale viac menej z toho, čo som sa aj naučil, vám už len poviem, že krátke lekcie a potom už pôjdeme na tie nápady. V mojom ponímaní, a myslím, že aj veľa podnikateľov so mnou súhlasilo, je, že podnikanie je stav mysle. Hej, ja som úplne presvedčený o tom, že vy nepotrebujete mať vlastnú firmu, vlastný tím, peniaze, neviem, kanceláriu, garáž, auto, čokoľvek si to vymyslíte, ale to nie je o tom, že máte nejaké hmotné statky. To je proste o tom, že to máte v hlave. A čo to presne znamená, je, že vidíte príležitosti. Viete ich vyhľadávať a potom hlavne, proste to je zase to vyhľadávanie a výber tých príležitostí, to je zase len ten ako keby úplný začiatok, to je 1%, ale hlavná je tá realizácia tých nápadov. A to, že sa stále posúvate vpred. Ste, ten nápad je dobrý, ste to odskúšali, nefungovalo to. Nevadí, musíte vyskúšať ďalej, proste to je podnikanie. Bohužiaľ, svet je zlý na všetkých a na podnikateľov ešte viac. Ale ono sa to fakt doplatí. A hlavne, čo viem, že podnikatelia sa oveľa viac zabávajú v živote ako napríklad zamestnanci. Samozrejme, keď pracujete pre, ja neviem, IDEO alebo Google, tak to nemusí byť ten prípad, ale pre tie ostatné firmy, ktoré nie sú až také zábavné, tam to až také zábavné nie je. Vyhoďte zlého šéfa. Toto je inak super, ako neviem, ja by som to zapísal, keby som to videl pred nejakými 10 rokmi, lebo naozaj, keď vidíte, že ten šéf vás neposúva vpred, že vám bráni v rozvoji, a že sa s tým proste nič nedá robiť, že ste to už skúšali mu povedať, že vieš čo, ale Fero, počúvaj, zvyšiť prachy mi nechceš, ani mi nové úlohy nechceš dať, je to strašná nuda a chceš, aby som tu pracoval, odchádzam. A naozaj si to proste, ja som až nerozumiem, že ako veľmi som to pokazil, že som tak dlho zostal s niektorými šéfmi a v podstate až teraz mám 27 a až teraz som v podstate začal podnikať naozaj, ako keby na plný plyn. Toto hovoril už aj Viktor z Quality Unit. Neviem, či tu niekto bol na tom rozbehni sa, ale to nepretrhnite sa. To je strašne dôležité. Akože, ja som si to zažil sám a na zdraví sa to vie odraziť veľmi, veľmi zle a to sa potom s vami ťahá do nekonečna. To je fakt, že keby začarovaný kruh, takže skúste hlavne pre niekoho, už keď pracujete pre seba a pretrhnete sa, tak aspoň viete, na čom ste, hej. Ale keď pracujete pre niekoho, kto z toho má strašný profit, tak tam sa pretrhnúť, to sa fakt neoplatí. To je úplne, že stratená vojna. Všetko má svoj čas, ako fakt sa nesnažte spraviť všetko hneď. A to je problém s tým, zase s tým fokusom, s tým getting things done. Nespravíte všetko hneď a fakt nemajte na mysli 25 vecí a nerobte 5 projektov naraz, jak po niektorí túto zo spotu a ja, samozrejme. Ale fakt sa zafokusujte a ono to bude potom fungovať oveľa lepšie. A toto, že zvážte OPM, neviem, či pozná niekto tú skrátku. OPM je to anglické. Nie, sa to volá, že other people's money. A to je to, že keď idete a nájdete si nejakú robotu, ktorá je celkom zaujímavá a oni vám dovolia, že pozrite, my potrebujeme dosiahnuť toto a toto, tuto máte nejaký budget a choďte to vyskúšať. A to vám častokrát aj firmy spravia, alebo aj v tej firme máte možnosť ako keby priniesť nejakú vlastnú iniciatívu a robiť niečo, len musíte robiť trocha naviac. No, to, troška to bolí, ale proste bez toho, aby človek spravil troška viac, sa to nedá. A ten OPM, pre mňa to fungovalo. Sice až po 10 rokoch som teraz začal naozaj na vlastnú pesť fungovať, ale zase na druhej strane viem, že ja som hľadal stále také, som mal výhovorky, že nemám tímového člena, alebo teda nemám spoluzakladateľa. Kto bude so mnou robiť rozhodnutia? Ja predsa neviem robiť rozhodnutia. Alebo také, že však nemám peniaze, nemám skúsenosti. A to sa, neviem, či sa to premieta v každej hlave podnikateľa alebo budúceho podnikateľa, ale ja mám ten dojem, že asi aj áno. A potom, že jasne, nemám nápad, to je ešte taký dôležitý bod. A v tom prípade vám to fakt pomôže. A keď budete na to už vyzretí, ako veľa ľudí hovorí, že kopnite do toho, hej, a choďte do toho, proste, to je na vás, hej. To vám nikto povedať nevie, keď sa na to cítite, keď máte tú možnosť, najlepšie je začať mladý, keď ste tu, že mladí ľudia, študenti, keď nemáte ešte veľa nákladov, nemáte, že manželku, deti, hocičo, hej, byt, hypotéku, vtedy je najlepšie, lebo tam vám stačí, no, neviem, priemernému študentovi musí 500 eur v dnešnej dobe stačiť a na tie startupy v dnešnej dobe fakt netreba viacej, hej? Na mesiac, teda myslím. Nehovorím, že za 500 eur robí niekto
naštartoval startup, to možno ne. No dobre, a teraz ideme na toto. Nápady. Takže, čo si myslíte, že sú tieto jednotlivé veci? Môžem vyvolávať, alebo niekto? Hej, vieš to popísať? Hej, tam boli... Milión dolar page to bola. Hej, predbehol ťa. To ten mikrofón. Nie, ale to je v pohode. To bolo 1 000 000 pixelov a každý ten pixel stal 1 dolár a ten človek proste dokopy dal stránku, ktorá bola hodná 1 000 000 dolárov. Čo je úplne, že sprostý nápad by som až povedal. A neviem, či by do toho niekto išiel, ale asi najskôr aj išiel. A tieto veci sú všetky presne o tom, hej. Toto je, že okuliare pre psov. Ako, hej, taká blbosť sa asi podarí len v Amerike, nejakže veľmi úspešne. A toto boli všetko veci, ktoré zarobili viac, jak, neviem, 5 000 000 dolárov alebo tak. A čo bolo ešte najvtipnejšie na tom slajde, je, že to sú všetko veci, ktoré väčšinou robili deti do 15 rokov, hej. Že oni to vymysleli, prišli s tým, potom to ukázali niekomu a spravili to dokopy a boli z toho biznisy. Neviem, napríklad, čo spomeniem. Pozná niekto tú aplikáciu, čo je na tom iPhone? Áno, poznáš ju? A čo to bolo? Už to len bolo teda aplikácia, ktorá nič nerobila. Len dokazovala, že človek je dostatočne bohatý, že sa môže kúpiť za 1 000 dolárov. Stále 1 000 dolárov. Kala na tom strašne moc zarobil, hej. Lebo veľmi veľa ľudí je, neviem, egomaniaci. Proste vyťahneš si aplikáciu a ukážeš, že aha, ja mám aplikáciu, ktorá stala 1 000. Čo to robí? Však to nemusí nič robiť, však som bohatý, ne? No, takže to... Toto je napríklad Santa Mailbox, že posielate kvôli vašim deťom alebo pre vaše deti Santovi e-maily a vlastne listy v tomto prípade a za každý dáte 10 dolárov. Dobrý biznis tiež, úplne že nonsense, ale predsa. A neviem, napríklad tam tá hra Tiny Links, ona je geniálna, ja som miloval, bol som na to dosť addicted, ale ako tlačete tam takto raz, no ste jedným prstom niečo, hej. Je to pekne to vyzerá, je to dobre nadizajnované, ale v podstate, čo sa nejakej takej toho prevedenia týka, nie je to až také zložité, hej. Ale to by vám vedeli asi tí game mastery túto povedať viac o tom. Takže čo som tým chcel povedať je, že z akéhokoľvek nápadu sa dá spraviť ten úspešný a ten miliónový. A musíte dostatočne chcieť a musíte vydržať, hej. Musíte skúšať a skúšať do nekonečna. Prečo to hovorím, že do nekonečna, hej? Toto boli moje úspešné neúspechy. Ja som proste už tieto 4, ešte možno aj ďalšie 2. Na to sme mali už aj týmy poskladané, bolo to super, parádne nápady, vízia tam bola, mali sme ako keby aj tú passion, ako všetci hovoria, že to musíte mať tú vášeň, to nadšenie preto. A všetko to proste neúspelo, lebo niekto povedal, že ten biznis model nesedí, alebo nemám na to čas, alebo ja neviem, nie je to pre mňa zaujímavé. A hold potom ide ďalej, že no tak skúsim. Tak ja som založil to Innocence, teraz tu Eventlamu ešte. Či to bude úspech? No keď sa posnažím, tak snáď aj áno. A keď budem sa snažiť dovtedy, kým to proste úspech nebude, no. Tak to v podnikaní chodí. A ďalšia vec je to plán B. Treba vedieť, čo ďalej. Proste keď sa vám to nepodarí a náhodou fakt poviete, že tak musím to zavrieť, lebo hold, firmy nechcú byť inovatívne na Slovensku, tak... Musíte mať niečo ďalej a ja už mám tiež nejaké na radare, že čo by som chcel začať, no na to není čas a hlavne na to není ďalšia hlava. Takže, kde začať? Takto ako to vidíte, tak nejak to asi vyzerá, aj keď ten nápad už máte. Ale keď ho nemáte, tak by som radil s týmito troma vecami. Čo vás baví, v čom vynikáte a čo chýba? Či už vám alebo niekomu inému. Čo vás baví, hej? Tak čo vás baví? Vie mi niekto povedať, že čo vás baví? Akože úplne jedno je to, že či je to biznis alebo tak. Má niekto nejaký koníček, čo by ste povedali, že naozaj, že vás to baví tak moc, že by ste to chceli robiť celý deň? Že si sa smejú a nikto neodpovedal zase? Môžem karhať? No predpokladám, že áno. Ja som zvolil tú fotku preto, lebo najprv som si tak hovoril, že ono je to, že už keď sa musíte takto obejesť a toto robiť, za peniaze, tak to musíte mať strašne radi, hej, že vás to musí veľmi baviť, lebo toto by asi normálny človek nespravil. A teraz som si tak uvedomil, jak som si znova prechádzal tú prezentáciu, lebo ja už som ju mal 3 týždne dozadu v Brne. A som si povedal, že ďalšia vec, čo vidno, je, že on má vyložené nohy na stole a telefonuje a usmieva sa, hej. To je úplný ideál, akože väčšina podnikateľov to má ťažšie,
Ale myslím si, že aj to sa v dnešnej dobe dá už oveľa lepšie odmanažovať, aby ste naozaj mali viacej radosť z toho. Lebo vy to nerobíte, keď to robíte pre prachy, tak áno, ale tu práve chcem povedať, že tie peniaze nie vždycky sú úplne parádny motivátor. Ja som teraz bol v jednom extrémne potenciálnom startupe v Austrálii, mali sme naozaj prvotriedny tím, akože lepší som si nemohol prijať. Problém bol v tom, že všetci boli namotaní iba na peniaze. Teda okrem mňa, lebo mne nikto žiadne nedával, ani mi žiadne nesľúbil, ale ja som chcel proste tie skúsenosti, hej. A problém bol ten, že potom, keď prišli vážne problémy, a naozaj, že sme to nevedeli predať, lebo programátori povedali, že my už sme doprogramovali, nás už to nebaví, že ono je to hotové z našej strany, ukážte nám, že to funguje, alebo že to ľudia chcú. No a ľudia to nechceli, lebo oni na to išli práve tým úplne opačným spôsobom, že postavme produkt a potom ho tam dajme a však oni sa budú hádzať o to, trhať, neviem čo. A tak to nefungovalo a čo sa stalo je, že som odišiel ja aj programátori a zrazu sa to rozpadlo úplne celé, ostali tam dvaja marketingoví ľudia, ktorí programovať vôbec nevedeli a tým to aj skončilo. A to bol rok úsilia a $100,000 investícií alebo 140. Takže akože celkom pekné a bolo to o tom, že peniaze. Ako fakt, keď chcete peniaze, choďte do, ja neviem, investment bankingu, alebo choďte do Forexu, alebo ja neviem, niečo, hej. To je viac menej jasná cesta, si prečítate zo pár kníh, prihlásite sa niekam, minulý týždeň som bol na takej prezentácii, tam práve hovorili o tom nejaký super portál, ktorý vám dá úplne najlepšie informácie a zrazu budete proste bohatí za chvíľu, hej. A tak môžete zbohatnúť. Keď chcete startup kvôli tomu, aby ste tým ako keby trocha žili a nie len išli do toho kvôli tým peniazom, tak to fakt kvôli tomu nerobte. No dobre. Otázka, v čom vynikáte? Vedeli by ste si to aspoň v hlave zodpovedať, už keď nikto nič nepovie? Že vynikáte v niečom? Viete o tom, že ste v niečom dobrí? Napríklad, ja neviem, ste boli na nejakých školských projektoch alebo pre tých, čo už pracujú alebo podnikajú. Ste si vedomí toho, v čom naozaj vynikáte z tých ľudí ostatných, s ktorými pracujete? Lebo to je veľmi dôležité. To keď neviete, tak tam je veľmi ťažko že začínať niekde. Proste, ja by som povedal, že zistite, v čom vynikáte a úplne ideálne je, ja neviem, pre mňa toto fungovalo a fungovalo to pre veľa mojich kamarátov. To je taká knižka, tá kniha vôbec nemá žiadnu hodnotu, ale dojde vám k tomu taký kódik a to si zadáte niekam na ich webovej stránke a ono sa vás to za nejakých 15 minút opýta nejakých 300 otázok. Hej? A na základe tých 300 otázok, oni to majú v Amerike nejak na základe 100 miliónov odpovedí, proste štatisticky už dosť vymakané, že to naozaj sedí. A nemusí to sedieť teda na 100%, proste záleží na tom, aký máte deň a akú chuť, hej, že ste pesimista zrazu alebo optimista. Ale pre mňa, pre veľa ľudí to fungovalo. Mne tam napríklad vyšli také, že strategické myslenie, že achiever, to strašne, že sa strašne rád učím a že nie som ako keby taký, že mám veľmi dobré vzťahy so všetkými, že taký nejaký zabávač veľký, ale že ja mám naozaj rád vzťahy ako keby také tie individuálne, že si radšej s niekým sadnem, pokecám s ním 2 hodiny o samote, ako keď som teraz išiel do krčmy a zabával tam všetkých na stole, keď aj to sa stalo už. A teda ešte nejaké to brainstormovanie, ale toto vám fakt radím, akože stojí to nejakých $15 alebo tak, alebo 20 a keď si to spravíte, čo je na tom ešte úplne super, je, že vám to povie, že s akými typmi ľudí tí ostatní, čo majú nejaké podobné, tých tém je tam asi 30 alebo 40, s akými typmi ľudí vy dobre spolupracujete alebo by ste sa fitovali a s akými práve nie. A ďalšia vec, ešte to má jeden twist, vám to povie, že v čom by ste mali niečo robiť. Ako ono to nepovie, že podnikaj v aplikáciách alebo čo, ale povie vám to, že ja neviem, radi sa rozprávate, boli by ste dobrí v salese alebo boli by ste dobrí v customer care alebo v niečom takom. Akože fakt, toto je vec, ktorá, neviem, Andy z Time Managementu, boli ste tu niektorí určite, on si to tiež veľmi pochválil, on to robil iba teraz nedávno a naozaj sme sa zhodli, že je to výborný tool. Takže ak chcete vedieť, v čom vynikáte, tak toto je vynikajúci tool. Dobre, či vám niečo chýba? To sa mi našťastie ešte nestalo, ale myslím, že už aj to príde. To je asi základná otázka, čo by ste sa mali pýtať, keď hľadáte nejaký nápad. Proste, viete o tom, že vám niečo chýba? Vieš, chýba ti niečo? Alebo chýba, čo? Veľa vecí. Veľa vecí? A nejakú jednu konkrétnu, keď si vypichol? Kvalitní programátori. Kvalitní programátori, no.
Ale asi nechceš podnikať s kvalitnými programátormi z HR services. Nie, zatiaľ nie, dobre. No, ale táto otázka je fakt dôležitá a pre mňa napríklad častokrát vidím, že keď niečo robíme na počítači a vidím, že ježiš, toto by mi pomohlo a fakt to neexistuje, ja sa najprv snažím to nájsť. Keď to je a funguje to dobre, tak to proste nechám tak a len to používam. Keď to není, tak to zapíšem. Není to. A proste niekam to odložím. Druhá vec je tá, že pýtajte sa, či chýba niečo vášmu okoliu. Máte napríklad priateľku alebo spolu študentov? Tak jak tí moji kamoši v Sydney, teda no, v Sydney, založili teraz to s tými poznámkami, to bolo tiež o tom, že malo veľa ľudí nemalo poznámky, ktoré potrebovalo a zistili, že je tam toľko flákačov, že oni by dokonca dali $15 za A4, čo je strašne veľa, hej, $15 za A4 poznámok. A práve to, že ako keby stojíte v autobuse alebo beháte po svete, snažte sa mať ako keby oči otvorené a kúkajte, že čo ja viem, chyba tu revizor alebo ja neviem, proste niečo, hej. A tieto veci by ste si mali ako keby mať na mysli. A to, ako som hovoril, všetko zbierajte. Či už to bude nejaký zápisník, že si to teraz píšete proste do niečoho papierového, lebo veľmi veľa z tých najúspešnejších podnikateľov práve hovorí, že všetky tie elektronické veci sú na hovno a že najjednoduchšie je proste si zobrať malý A5-kový papier, že dokonca ani nie zápisník. Na to si niečo napísať, to spraviť za ten deň a potom to zahodiť alebo to niekam zaarchivovať. Ja som už troška taký odrastený na tej novej generácii a technológii a fakt môžem odporúčiť buď obyčajné, že cez iCloud nejaké notes a to je určite aj pre Windows. Chcem ospravedlniť za to, že tu robím Macu takú reklamu, ale nejak sa mi na ňu lepšie robí. Alebo Evernote, ten je tiež myslím aj pre Windowsy a Things, to sú všetko veci. V dnešnej dobe tým, že existuje cloud, tak to môžete mať všade. Vy si to zapíšete proste do telefónu, v momente to máte na počítači, v momente to máte na webe, hoci kde. A naozaj, keď tie nápady budete zbierať, tak potom ďalšia vec je, že majte ich na očiach. Buď si to postujte niekam, alebo to teda majte iba zapísané v tom notebooku a sem tam, neviem, si to skúste, že raz za mesiac alebo raz za štvrť rok proste prebehnúť. A prečo to hovorím, že je to dôležité to prebehnúť? Lebo tým práve, že som sa venujem tým inováciám už fakt dlho teraz, nejakých 5 rokov alebo 6, tak kto by mi povedal, že čo vznikne z tohto? Kniha. Skoro, ešte troška? To bola Gutenbergová knihtlač prvá, hej, pred 500 rokmi. A v podstate to je celá najzákladnejšia ako keby lekcia o inováciách, ktorú ja budem určite hovoriť každému človeku, je, že inovácie nie sú nič iné, len kombinovanie vecí z rôznych oblastí do jednej a prinášanie oveľa vyššej hodnoty. Čo myslím, že on úspel. Ale keď si zoberiete nejaký jednoduchší príklad, hej, zoberte si taký smartphone alebo iPhone, hej, keď už ten Apple zase tak pokračuje. Máte iPhone, je tam touchscreen, ktorý existoval už možno pred 10 rokmi. Je tam telefón, proste základná funkcionalita, ktorá fungovala už možno pred 15. Máte tam nejaké CPUčko, to znamená počítač, alebo nejaký ten procesor. Čo tam máte ešte? Nejaký iPod zabudovaný, hej, alebo také blbosti, nejaká pamäť. A tiež je to v podstate len to, že niekto zobral veci, ktoré už boli, a nejaký postlačal dokopy. Ako hej, to, že to bolo náročné a že im to trvalo dlho, kým to vyvinuli a tak, je pravda, ale ako keby, keď sa nad tým zamyslíte, viete skoro každý produkt takto rozobrať. A preto hovorím, že keď si budete tie nápady jednotlivo zbierať a dávať dokopy potom a budete si ich ešte pozerať, že je tam niečo, čo by sa mohlo napríklad spojiť, ono sa vám to väčšinou už začne spájať aj samo. Že, ja neviem, aj Instagram, keď si zoberiete, aj to bolo vlastne spojenie toho, že filtre boli už vtedy a boli aj komunity rôzne, ale nikto nedal dokopy proste kvalitnú komunitu s kvalitnými filtrami. Dobre, čo potom, keď tých nápadov máte tak nejak strašne veľa, hej? Lebo to sa vám asi stane. Ja som naskôr vybral jazyk, ktorému nerozumiem, lebo som nevedel, že aký obrazok iný tam dať. Ale povedzme, že máte proste strašne veľa nápadov. A čo teraz? Ako by ste si vybrali, že čo s nimi, hej? Že máte možno 10 nápadov, tak sa zase vrátime k tomu istému. Čo vás baví? Proste, aby som začal už teraz z toho, čo všetko viem, by som už nikdy nezačínal s niečím, prečo nie som naozaj natknutý. Prečo nevidím, že buď niekomu pomôžem, alebo sebe pomôžem, proste veľa podnikateľov sú aj sebeckí, ale zase na druhej strane fakt robte to, čo vás baví, to, čo vy vidíte, že by ste niekomu pomohli, alebo
Lebo neviem, ako je veľa podnikateľov, aj Tim Ferriss práve v tej knihe, ten 4-hodinový pracovný týždeň, oni hovoria o tom, že sa dá v podstate zarobiť na hociakej blbosti, hej, že on zarobil na drug trafficking, hej, on to nazval drug trafficking, ale ono to boli v podstate tie na cvičenie, tie rôzne veci, ktoré si dávate, keď chcete nabrať svaly. Neviem, ako sa tomu po slovensky hovorí, ale dal si to vyrobiť v Číne, spravil na to dobrý marketing a zarobil na tom za prvý rok, ja neviem, proste 200 miliónov alebo tak a každý mesiac zarábal nejakých 100 tisíc a robil na tom fakt, že po dvoch mesiacoch už iba 4 hodiny denne, mal to všetko odoutsourcované. Nehovorím, že to by ste mali robiť, ale ako sú dve cesty a ja by som najprv začal asi touto. Lebo potom, keď sa stretnete s problémami, tak zase je to o tom istom, že to asi najskôr pustíte a necháte to tak. Kdežto, keď preto budete nadchnutí a bude vás to baviť, tak to vás nepustí ani za nič. Proste nebudete spávať, ak vás to nepustí. Čo není zase tiež dobré, ale je to oveľa zábavnejšie. Dobre. A potom už keď povedzme, že už máte vybraté, že nejaké tri top nápady, že v toto by som si povedal, že s tým by som chcel niečo robiť. A ktorý zase z nich, hej? Tam bola tá matrixe, že my way or the highway. A tam by som povedal, že zase robte to, čo vás baví najviac. Ale zase na druhej strane, keby ste chceli fakt, že už to nejak posunúť a nejak kvalitnejšie spraviť, tak skúste si, neviem, business model Generation Canvas. Ako business modely môžete zahodiť rovno dopredu, hej. To vám každý investor v dnešnej dobe povie, že ten sa zmení, ten business model možno po prvom mesiaci, ak začnete podnikať, hej. Ale na čo je to dobré? Inak tá kniha je toto, business model Generation, ja to na konci budem mať aj ako keby v literatúre, keby niekto chcel. A čo to robí v podstate je, že vás to donúti sa povenovať jednotlivým častiam toho biznisu a naozaj sa nad tým zamyslieť, že mohlo by to fungovať vôbec? Akože mám to ja vôbec ujasnené? A tam sú také veci, že čo budete robiť, akú hodnotu budete poskytovať, za čo budete dostať peniaze, za čo budete peniaze platiť, kto budú vaši partneri, kto budú vaši zákazníci. Akože aj tá kniha sama o sebe je geniálna, ale už aj z tohto obrázku, keby ste začali, ale na tieto veci odpovedali, ako keby, že si zadefinujete každú z tých skupín, tak sa vám zase troška uzrejmí. Bude to nápad, ktorý má, povedzme, potenciál. Tu som mal ešte jeden slide, ale ten som zmazal, lebo som nevedel nájsť dobrý obrazok. A dôležité je ešte aj to, že ako keby kde chcete podnikať. Lebo máte strašne veľa možností, strašne veľa trhov. Napríklad Viktor z toho Quality Unit hovoril teraz, že nezačínajte na Slovensku. Keď robíte napríklad startup webový, proste nezačínajte, že radšej začnite niekde. A to vlastne povedal preto. Lebo napríklad v Amerike, keď začnete podnikať, čo vôbec nie je také strašne zložité v dnešnej dobe, ten Tim Ferriss, ten by vám ukázal, že ako na to, že tváriť sa ako Američan, ono to celkom dobre funguje. Ale to, že v Amerike, aj keď máte, ja neviem, 1%, čo je 1%, 0,1%, s ktorým začnete, ako s tými prvými zákazníkmi, tak máte obrovský potenciál na rast. Hej? Kdežto, keby ste tu začali rovno na nejakom trhu, ktorý už je troška saturovaný, to znamená, že tam má povedzme nejakých dvoch, troch ďalších hráčov, ktorí si rozdeľujú možno 50% z toho trhu a 50% je ešte stále ako keby nejakým spôsobom neobrábaný, tak máte problém, lebo aj keby ste rovno na začiatku dostali veľa, veľa zákazníkov, tak potom sa budete byť o nejakých 30%, hej, alebo o 50% tých môžete získať a s tými ďalšími proste budete musieť bojovať. Kdežto, keď pojete do väčšieho trhu, ako je, ja neviem, Nemecko, Austrália, čokoľvek, hej, dneska v angličtine sa dá fakt, že dosť jednoducho podnikať, tak budete mať ten rastový potenciál oveľa vyšší. A tá druhá vec je, že keď to naozaj dokážete niekde inde, tak na Slovensku to dokážete úplne jednoducho. Takže tu je taký malý disclaimer, taká tá hviezdička veľmi známa, že samozrejme to neplatí pre všetky tie nápady a pre všetky tie biznisy. Ja neviem, ja chcem robiť ten consulting a to není niečo, čo musíte robiť proste v Amerike, hej. Ako vždycky záleží. Lenže, čo by som vám chcel, ako keby ešte bez toho, že tam nemám ten slide, s tými krajinami, je, že vždycky si ako keby zoberte ten trh. Ja neviem, chcete mať Instagram, hej, na Slovensku, povedzme iba tak ako príklad. A ten Instagram, rovno môžete z tých 5 miliónov ľudí, ktorí tu bývajú, zobrať dole asi 4 milióny 500 tisíc, alebo čo, 4 milióny 900 tisíc a máte iPhone user na Slovensku, hej? Keby ste mali ako ten pôvodný, čo bol iba na iPhone. Z tých iPhone userov na Slovensku, realisticky, koľko ľudí si fotí niečo a dá to na Instagram, koľko ľudí by chodilo na tie fóra. Zase to katnete, povedzme, o polovicu,
potom zistíte, že to vlastne robia hlavne muži, hej, tak zase to dáte na polovicu. A zrazu vám vyjde, že máte asi 500 zákazníkov potenciálnych a váš nápad tým ako keby skončil. V tej krajine danej. Takže to je ako keby taká matematika, čo je veľmi jednoduchá, ale dá sa ako keby aplikovať behom pár minút a hneď vidíte, že bude to môj zákazník. Ako je pravda, že zákazníkov si môžete nájsť aj iných, ale toto vám tiež napomôže v tom, že čo robiť. Hej? Stále ukazujem na ten slide, pritom tam žiaden není, čo k tomu odpovedá, ale nevadí. Dobre, a toto je najdôležitejšie. Prototypujte. To ani neviem, či je slovo, ale povedzme. A čo tým myslím je to, že napríklad aj na tej konferencii v Brne, čo som bol, došlo za mnou veľmi veľa ľudí potom a začalo mi hovoriť o nejakých nápadoch a tak. A sa pýtam, že no dobre, a máš to niekde už na webe, alebo vieš mi to ukázať, vieš mi povedať niečo konkrétnejšie? A proste drvivá väčšina ľudí ti povie, že ne, ste nemám. Ja to plánujem, spravím to možno o mesiac, alebo nemám na to čas, alebo čo. A proste to je najväčšia chyba, ktorú môžete spraviť, lebo toto je vlastne ten prvý krok od toho nápadu k tomu, že naozaj niečo začnete robiť. A ono je to jednoduché. Tak si to nakreslite, hej, neviete programovať alebo neviete robiť niečo iné, tak to kreslite, proste nakreslite to na papier a potom už máte niečo, s čím môžete ísť za ľuďmi, ukázať im to, dostať nejaký feedback a na základe toho to zlepšiť. Môžete, ja neviem, z kartónu vyrábať veci, ako z umovej hmoty. My sme, keď som študoval v Anglicku práve ten innovation management a to sa celé študuje cez design. Celé inovácie sú založené na dizajne. Dizajneri, ako keby celý ten dizajnerský proces, to teraz je preberané firmami ako innovation management, to nazvime, hej. A čo sme robili bolo, že sme stávali také napríklad, že stolíky do lietadiel, také ako máte normálne, že lietadlo a tam máte stolík pred vami v sedačke a to sme vyrábali normálne, že z barzakého bakelitu a z čohokoľvek odpadov a sa to proste nejak brúsilo a potom to normálne fungovalo, dali sme tam nejaké klinčeky, zafúkal vietor, rozpadol sa to, ale akože bolo to tam, mohli sme to ukázať, boli sme na základe toho ohodnotení a fakt je to super, lebo hneď dostanete automatický feedback. Video. Neviem, kto z vás vie robiť videa, ale v dnešnej dobe video je tak jednoduchý spôsob, ako odprezentovať produkt. Hlas, už aj keby ste chceli po anglicky, tak spravíte, že za pár dolárov niekde cez Odesk alebo cez Elance. A čo sa videa týka, tak sú normálne už teraz templatey, hej? Že vy do toho templateu len napíšete nejaký text, nájdete tam obrázky a ono to samo pôjde. A tiež to nestojí nejak veľa peňazí. Takže to je tiež jeden zo spôsobov. A ďalší, keď už by ste chceli robiť niečo webové, niečo startupové, aplikácie alebo čo, práte si proste mockup. Úplne jednoduché, nemusí tam nič byť popísané, môžu tam byť tie klasické lorem ipsum veci po latinsky, ale spravte to, aby ste to fakt mohli niekomu ukázať. Programátorom alebo niekomu. No a to je presne toto. Že keď už to máte, to je ten prvý krok, tak ten druhý krok, tým, že vy už ste vlastne tu a už by ste ten nápad mohli mať a už by ste mohli mať ten prototyp, tak by ste mohli ísť povedzme za Ivanom Debnárom alebo tam za Peťom Gavrišom a mohli by ste ukázať, že Peťo, pozri, takto by som si predstavoval svoje budúce podnikanie. Myslíš, že by to malo nejakú šancu? Samozrejme, to treba domysleť trocha viacej, ale keď to poviete takto, tak to úplne neprejde. Ale naozaj, že využívajte potom tie príležitosti na to, to hovoriť každému. Či je to investor, či je to podnikateľ, či je to proste spolužiak, hoci kto. Veľmi dobrý feedback z toho dostanete a to vás bude zase posúvať ďalej. A musíte to na základe toho feedbacku vylepšovať, potom to zase prezentovať, potom to vylepšovať. To je proste nekonečné, až kým budete mať úspech. Teda konečné, keď budete mať úspech. Hej. A tuto chcem povedať, že toto bola jedna z vecí, ktorá mne strašne moc pomohla. Bude tu Startup Weekend, už neviem koľkatý, už asi nejaký bol predtým, tretí. A bude teraz vlastne v Bratislave toho 16. a 9. až 12. bude myslím v Žiline. A toto je fakt, že najlepšia vec, ako si vy odskúšate, či by ste mali na to podnikať, či by ste mali na to dať niečo dokopy. Ako ja som v podstate už niečo také robil predtým, ako som išiel prvýkrát na Startup Weekend. Ja som ho vlastne organizoval prvýkrát v Melbourne. A ja som dovtedy nič také nerobil. A naozaj toto vás donúti ako keby za 3 dní nielen, že odprezentovať váš nápad. Akože môžete prezentovať nápad, nemusíte, je to na vás, ale keď nejaký máte, to je úplne že najlepšie miesto, kde ho odprezentovať a hneď uvidíte. Nalepí sa na vás niekto? Je ten nápad zaujímavý? Majú ho ľudia radi? Dojdú nejakí programátori, možno chcú o tom vedieť viac? Prvá vec. Druhá vec je tá, dáte dokopy tým. Buď teda dáte tým na váš nápad, alebo sa pridáte k niekomu inému. Tretia vec je, že naozaj za tie 3 dni, alebo to sú dokonca 2, lebo vlastne ten prvý, tá prvá noc, tam sa len prezentujú tie nápady. A ako keby sa pridávate, tie týmy sa formujú.
A tie prvé dva, teda tie druhé dva dni, to ani není 48 hodín, to je myslím, že nejakých iba 40 alebo nejakých 30. Za to vlastne dáte dokopy produkt, dáte dokopy prezentáciu, musíte vymyslieť nejaký business model, musíte vymyslieť, že ako by sa to marketovalo, kto bude zákazník, ne, ako by to vyzeralo. A to vám proste za 40 hodín alebo za 30 dá úplne že obraz toho, ako to vyzerá v podnikaní. A toto podľa mňa by mal využívať v dnešnej dobe úplne každý človek. Keď neviete, že či chcete podnikať, alebo keď, to je celková lekcia, čo som sa ja naučil v živote. Keď neviete, či vás niečo baví, proste to vyskúšajte. Nijak inak to nezistíte. A toto, ako keď máte tú príležitosť ísť na Startup Weekend, ono to síce stojí nejaké peniaze, ale na to, že vás to môže... Fakt, koľko z tých tímov, čo sme tu mali, vznikli na Startup Weekende a potom ďalej pokračovali, boli v spote, vyhrali nejaké peniaze, lebo aj tam väčšinou nejaké ceny máte, nejakí investori tam sedia, môžu vás objaviť. Ako ja by som neváhal a prvá vec, čo by som spravil, bolo, že ten nápad ísť dať sem. No dobré, a teraz sa už blížime teda ku koncu. Takže ako som hovoril, tie nápady sú bezcenné, ale je tam to ale. Treba ich zbierať, nejakým spôsobom ich zapisovať a nejakým spôsobom ich stále nejak opakovať, hovoriť si. Vytvorte si prototyp. Hej? Vykašľujte sa na to, že by ste stále mali iba nápady a zbierali nápady. Ste rozhodnite sa, už aj keby vás rovno nič iné nenapadlo a že by vás to až tak strašne nebavilo a povedali by ste si, že bože, však to sú také lame nápady, že sa s nimi nedá. Vyskúšajte si ako keby spraviť prototyp. Naozaj, že proste nič za to nedáte. A už je to ten prvý krok, ktorý vás môže posunúť oveľa ďalej ako to, že budete iba premýšľať stále. No a ďalšia vec je to posledné, alebo teda predposledné je, že prezentujte to. Choďte, či už Startup Weekend alebo tieto hotspoty. Teraz tu ideme robiť ten mentoring, o tom sa fakt dopočujete oveľa viacej asi budúci týždeň. A to bude ideálna príležitosť, ako sa stretnúť s ľuďmi, ktorí sa vyznajú v ich oblastiach. A môžete im odprezentovať nápad, môžete sa ich spýtať niečo. Naozaj to proste robte a majte tam hlavne ten prototyp, nechoďte tam len s nejakou vágnou myšlienkou. A hlavne na konci teda, že choďte sa svojou vlastnou cestou, zabávajte sa pri tom, lebo už keď ste zvolili to podnikanie, tak môžete robiť, čo chcete, hej. Je to fakt na vás. A preto by ste nemali robiť nejakú hlúposť. Proste, keď chcete zarezávať a otročiť, tak to radšej choďte do IBM, hej. A prezentujte. No a teraz by som povedal, že choďte a robte, ale keďže ešte musím dať priestor na nejaké otázky, tak by som povedal, že ak potrebujete poradiť v hocičom, ja sa to nepýtam žiadne peniaze, ja sa strašne rád porozprávam s každým, dám rady, nikomu nič neukradnem, hej, a to sa ani, toto je zase tá, ešte to som zabudol spomenúť, že o tie nápady sa vôbec nebojte, hej, ako nikto ich nezrealizuje, najskôr ani vy, hej, takže ich treba ich šerovať a to, že ich budete práve šerovať a budete dostávať ten feedback, vám práve pomôže. To už je úplne za zenitom to, že niekto vám niečo ukradne. Ako teoreticky hej, lenže nikdy za tým nebude tá vášeň a hlavne, aj keby ste porovnali produkty, ja neviem, Instagram určite teraz nie je jediný a sú aj iné, hej, ale ten úspech a to, ako to vyzerá v konečnom dôsledku, v tom sa odráža to, čo ste vy, čo robíte, v čom vynikáte, čo vás baví, to je proste iný produkt. Apple, IBM, to sú v podstate, teda no, Apple, Microsoft, neviem, s čím to porovnať. Oni robia veľmi podobné veci a aj tak sú úplne iné. Takže fakt sa nenechajte od toho odradiť. Ich to možno na začiatku, to je kradnutie patentov a tak to tam nejak fungovalo, ale keď máte iba ten nápad, tak sa fakt nebojte a choďte do toho. Takže ak potrebujete poradiť, dajte vedieť a teraz je čas a priestor pre otázky a keby niekto chcel, túto sú tie knihy, čo som spomínal. Takže tak, ďakujem vám veľmi pekne, že ste došli. Niekto nejaké otázky? Pýtajte sa, to tam bola tá prvá vec, prvý slide, alebo druhý. Všetci všetko vedia. Klasika. Budem sa ťa opýtať, teda si môžeme týkať? Jasné, týkajme sa. Ja neni počuť? Už ma je počuť? Dobre, takže prečo si nespomenul napríklad Kickstarter, hej? Dobre, hej, jasné, prečo, lebo jednak Kickstarter, ako až tak už nesledujem, je to výborný nápad a dá sa tam strašne veľa s tým dosiahnuť, však tie projekty hovoria za seba všetky a je to určite super, ako Kickstarter hovoríš. Proste pozrite si Kickstarter, keď ho niekto, poznáte všetci Kickstarter alebo nie? Ruky hore?
No pár z vás ešte Kickstarter nepozná, tak ono je to taká platforma, alebo môžeš to predstaviť ty. No, že tam je taký problém teraz, teda problém alebo inovácia, že doteraz všetky projekty, ktoré boli robené na Kickstartery, tak museli byť robené z Ameriky. Sa mi zdá, že týždeň alebo dva týždne dozadu prišla tá novinka, že to prišlo aj do Európy, teda konkrétne do Británie. Takže až si tak 2-3 roky a môže to byť na Slovensku. Môžeš povedať ale, že čo to je? Lebo to sme zabudli povedať. Je to tiež projekt, alebo také niečo, vlastne stránka, kde vy si spravíte čo najlepšiu prezentáciu svojho projektu a ľudia, ktorí chcú, ja to poznám z hier, hej, lebo ma bavia hry a viem, že tam je 50% na úspešnosť, čo som si o tom čítal. Takže ľudia vlastne, ak sa im ten projekt zapáči, teda váš konkrétny, tak vám normálne na to posielajú peniaze, vy máte nejaký stanovený budget, ktorý chcete dosiahnuť a vtedy ten projekt bude úspešný. Po prípade dostanete viacej. No a čo je vlastne ten hlavný rozdiel tam je to, že to je ako keby investícia bez toho, aby ste vy niekomu dávali share z vašej firmy. Vy im ako keby dávate nejaké odvďačenie, že väčšinou to býva ako keby, že produkt ešte predtým, ako vyjde von, tak ho dostanete vy predtým, lebo ste tomu dali $5, $10. No je to potom odstupňované, že vám dajú nejaké ďalšie veci dodatočné a čím viac samozrejme dáte, tak tým viac. Ale už myslím, že aj miliónové až dvojmiliónové projekty sa tam zrealizovali, že niekto si proste... A hlavne sú tam také všelijaké dizajnerské, také všelijaké umelecké veci, hry a tak ďalej. A naozaj sa to dá zrealizovať. Takže ak máte nápad, potrebujete investíciu a nechcete nevyhnutne investora, tak to je tiež spôsob, akým ísť do toho. Nejaké ďalšie otázky? Nikto? To som smutný. Ale nevadí, dobre. Tak vám teda všetkým ďakujem. A keď chcete, tak sa ešte môžeme potom porozprávať.